Tak ďalšou mojou zastávkou bola Salina Turda, čo je vlastne solná baňa. V tejto solnej bani už ťažili sol v 13. storočí. Neskôr samozrejme bola zatvorená a rekonštruovaná. Moje očakávania boli brutálne a keď som tam vošiel, tak som pocítil také menšie sklamania, ale aj tak to stalo za to tam ísť. V tejto solnej bani sa nachádzajú také miestnosti, volajú sa, že Gizela, Krivák, Terezia a Rudolf. V Rudolfi a Terezie sú hlavné atrakcie ako billboard, loďky, kolotoč a iné, ale ide sa tam dole buď s výťahom alebo schodami, ktoré idú dole tak, ako keby, že to je 13-poschodová budova, čiže dajú sa brať a sú dosť úzke. No a v tých ďalších miestnostiach Krivák a Gizela to sú len oddychové miestnosti alebo miestnosti s textami. Takže väčšinou ľudia chodia do miestnosti Rudolf a Terezia. Moje očakávania boli veľké, samozrejme deti to určite ocenia, tie atrakcie, ale ja som to neocenil. Kolotoč nešiel, loďky, to mi prišlo také strašidelné, tak tam som už vôbec nešiel. Ale pekné to bolo, akože tam byť, určite to bolo pekné, len moje očakávania boli iné, ale určite to patrí k tej Transylvánii a pozrieť to človek musí a stojí to za to. Rátajte s tým, že dá to zabrať dosť a je to taká turistika, hej, takže človek sa tam rane spotí ako ja. Ale ja som ocenil to, že napríklad tam boli masážne sedadlá, tak aspoň som si tak oddychol a bolo super, no.